Budem sedieť, ak dovolíte. Áno, dobre. Môžete sedieť, kľudne sa môžete oprieť, aby ste mal pohodlie. Čaká ma niečo bolestivé alebo príjemné? Nie, nie, vôbec to práve, že táto masáž nesmie byť. Protézku si nechám, či vyložím? Áno, túto otázku som dostala od jednej klientky. Váže? Áno, áno. A čo spravila? Nechala či vyložila? Vyložila. To si zobral, Vlado. Evička, ale niečo omladne tak, že nám bude musieť vrátiť občas. Už ho nespoznáme však. No. Ja postavím sa za vás. Nech nemusíte sa bať. Nech sa páči. Sme za tebou všetci. Základ je ten, aby bola vlastne uvoľnená pusa, hej, ústa. Má. A, áno. A vlastne vkladám palec. Vlož sa. Áno, dovnútra. Čiže je tam. A kontúry sa vlastne naťahujú. Takto do hora, hej? Húj, hej, inkognite. To mi skočil vrstikou. S druhou rukou si vlastne viem vypomáhať a ešte ťahať to aj od tej spodnej časti. A vždy sa to ťaha do hora. A tým super. Pádom sa vlastne vyťahuje tá pokožka. Aha. A prekrvuje sa, hej. Tu veľmi je to stuhnuté, čiže mal by ste navštíviť a prísť na masáž. A sú to skôr také krúživé pohyby, áno? Krúživé pohyby, ktorými sa vlastne tá pleť premasírová. To je úžasné. Vyzerá to veľmi fajn. A ide sa vlastne až takto dohora. Pokiaľ by neboli okuliare, vie sa prejsť aj očné okolie, hej? Kedy to očné... Keď už sa všetko... Ústa. Cez ústa očné okolie, no? Oči idú cez os. Čiže takto sa ťahá až sem. A veľmi pekne sa dá aj táto nosoústna ryha vlastne skryť. Táto, čo máme od smiechu? Áno, áno, áno. A teraz bude Vládko mladý, iba na pol ksichtu. No? No nič, veď aj tak ho berú správa viac. Zľava Vlado, správa tínedžer. Vládko! Tak toto by ti napadlo? Ešte nie, ale teraz áno. Evička, mohli by ste mi v rýchlosti aj druhú, lebo naozaj prídem domov a bude sa musieť žene ukazovať iba správa. Áno, ale... Som taký krajší z tejto strany? Si výrazne. Si červenší hlavne. Áno. Ale áno, no. Ale pozri na ňo. Ty ale napnutý si. Ten kontrast, hej. Tam máš mikropor na tej strane.